Toto je starý indiánsky príbeh. Indiáni si už mnoho rokov rozprávajú príbehy. Nerobia to len pre zábavu, ale aj preto, aby učili, ako byť dobrý, odvážny a ako mať úctu k svetu okolo nás. Kedysi dávno v tichom zelenom údolí žila rieka, ktorá stratila svoju pieseň. Voda stále tiekla čistá a jasná, ale už sa nesmiala ani netriasla od radosti. Neprednášala hudbu cez kamene a neniesla veselé zvuky cez les. Rieka onemela a jej ticho bolo ťažké a smutné. Jedného rána prišla múdra stará korytnačka a sadla si na hladký kameň pri brehu. Jej pancier sa ligotal v slnečných lúčoch a jej oči boli jemné a láskavé. Korytnačka pozorne načúvala. Naklonila hlavu a zašepkala do vody: drahá rieka, prečo si taká tichá? Kedysi si bola plná hudby. Stromy a zvieratá túžia po tvojej piesni. Rieka si povzdychla a jej vlnky sa zachveli. Som unavená, povedala potichu. Svet sa hýbe príliš rýchlo. Vietor sa náhli, ryby sa ponáhľajú a aj deti už nemajú čas počúvať. Moje hlasné srdce akoby bolo zabudnuté. Korytnačka zatvorila oči a spomenula si na starodávne piesne, ktoré si jej rod prinášal z generácie na generáciu. Tak ti ich zaspievam, povedala. Sú to piesne trpezlivosti, piesne radosti a piesne odvahy. Korytnačka začala ticho hmkať hlbokým a pevným hlasom, ktorý sa niesol z jej panciera až do vody. Pieseň trpezlivosti bola pomalá a pokojná ako oblaky, čo sa pomaly posúvajú po nebi. Rieka sa uvoľnila a jej ťažoba sa stratila. Trpezlivosť, zašepkala rieka. Áno, pamätám si. Potom korytnačka zaspievala pieseň radosti. Jej hlas sa trblietal ako slnečné lúče na vlkách. Vtáky začali spievať, pridali svoje jasné čvirikanie a švitorenie. Ryby vyskočili z vody a špliechali od veselosti. Rieka sa začala smiať a jej radosť sa rozliehala do celého údolia. Napokon korytnačka zaspievala pieseň odvahy. Bola silná a pevná ako vysoké hory, ktoré stoja hrdé a nepohnuté. Rieka sa zdvihla plná energie a s odvážnym hlasom sa rozbehla ďalej. Opäť sa cítila silná a nebojácna, pripravená niesť svoje piesne do lesov, hôr a až k ďalekému oceánu. Celé údolie sa zobudilo na tento spev. Zvieratá sa zhromaždili pri brehu, jelene, líšky, zajace a vtáky. Ticho počúvali a piesne sa im usadili v srdciach. Čoskoro prišli aj deti. Posadili sa pri rieke so širokými očami plnými úžasu. Korytnačka sa usmiala a povedala: počujete, deti moje? Tieto piesne sú aj pre vás. Pomôžu vám vždy, keď sa budete báť, keď budete nepokojní alebo smutní. Korytnačka zaspievala jednoduchý verš a deti ho po nej zopakovali. Ich hlasy sa spojili s hlasom rieky a údolie sa opäť naplnilo smiechom, spevom a radosťou. Od toho dňa rieka nikdy nezabudla svoje piesne. V noci ste mohli počuť trpezlivosť v jej pomalom a pokojnom toku. Ráno ste mohli počuť radosť v jej bublajúcom smiechu. A v jej silných vlnách ste mohli počuť odvahu, pevnú a pravdivú. Deti si piesne niesli so sebou kamkoľvek šli. Keď sa báli, spievali si pre odvahu. Keď boli nepokojné, spievali si pre trpezlivosť. Keď boli smutné, spievali si pre radosť. A vždy s nimi spievala aj rieka. Korytnačka sa na to všetko dívala s tichým úsmevom, pretože vedela, že tieto piesne sa budú šíriť ďaleko a ďaleko. A tak to aj bolo, pretože takéto piesne nikdy naozaj nezaniknú. Múdrosť tohto príbehu je jednoduchá. Keď zdieľame láskavosť a múdrosť, svet okolo nás sa stáva živším, radostnejším a plným piesne.